Takže ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Takéto videa podobne nerobím, kde ukazujem nákup, ale keďže som v Bulharsku, v zahraničí, tak vám ukážem, čo som si kúpil. Mám all inclusive, čiže všetko mám v cene, ale predsa na izbe treba mať niečo a nemal som. Možno ešte to kúpim, uvidíme. Tak vám idem ukázať, čo som kúpil. Tieto ľadové čaje som si kúpil. Takéto máme na Slovensku z tejto značky, ale nie presne takéto prichute. Máme tam asi 3 prichute a tu majú z 10, proste strašne veľa, tak som si hneď kúpil. Potom jablkový džús, Ajnar, ktorý je vlastne taký jogurtovo-mliečný nápoj, kde je vlastne voda a sol, o tom si viacej povieme. Je to veľmi známe v Turecku, ale aj tu a Rumunsku. Tak a to je všetko, stalo to 23 blásky levov, čo je u nás približne 12-13 eur a akože bolo to drahé, ale tak obchod sa nachádza v hoteli, takže asi preto. Ale ja si myslím, že v pohode som nakúpil, ako čo sa týka drinkov nejakých.